Francúzsky aristokrat zdedil celú Hornú Dolnú. Jemu tu naozaj patrí všetko. Ale keď siahne na to najcennejšie, je na čase ho spoznať. Ideme sa previesť jeho veteránom. Domáci to nenechajú len tak. Ja budem bojovať, takhle. Keď vyhrám, všetko nám vrátite. Osud dediny je v tvojich rukách. Nemaj lepa, rapidečka nesklame. Horná Dolná. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.